miešam tie štýly práve v tejto chvíli. Fokus na to byť v tom cieli, zmeniť to ako sme žili. Ja do roka od zrkadly sa vložená robota, a preto po nocadnej som furt pod obrázom. Nahrávam furt na dorazné, ostane niečo po nás. A preto píšem opäť do zošita ďalšiu spoveď. Na majku ma volaj crazy poet, každá veta tuší, nelen prekrútený ojeb, yo. Ako to, čo dávate tým ľuďom, krmíte ich samým blúdom. My predáme myšlienku aj s mojím blúdom, ktorým vypredáme haly, lebo žijem, preto stále ma to baví. Prerez odhodlania more a tie snahy, narodený baví davy, čo tu vzadu mi hovorí, že to naozaj vidie starý, yeah. Reperi chcú tie dosahy, no keď im to vyjde, tak ich to posadí, yeah. Možno by dneska aj asi niečo dosiahli, keby vtedy po tej zmluve s diablom rukou nesiahli. Ale aj tak to je len, že keby musíš premýšľať tie kroky, keď sa chce cítiť raz ako v nebi. Keby bolo keby, asi by si dnes nehovoril, prečo si tak veľký debil, pretože si to vtedy neveril a dneska by si to naozaj fakt rád zmenil. No nedá sa tak, to ma teda mrzí, ty debil. Preto dobre rozmýšľaj, aký bude ďalší step. Netreba držať krok s dobou, ale ani kráčať back. V originalite ten kľúč more na ten svet. Keď to dobre rozohráš, neskôr príde aj ten steak. Ale je ti na kokot, keď ho nemáš tým minút. Keď nájdeš tú pravú, tak sa môžeš tej smole vyhnúť. Spolu písať si ten príbeh od všetkého zlého zmiznú, tomu to ja hovorím, získať si tú výhru.